Je mi cťou, že môžem tohto človeka, svojho dobrého priateľa, uviesť a na úvod ho vlastne uvediem jeho niekoľkými kratučkými textami. Myšlienka. Myšlienka by nikdy nemala byť taká veľká, aby sa nezmestila do hlavy. Ospravedlenie po našom. Áno, bol som u toho mafiána na obede, ale zjedol som len polievku. Reálny život. Apoštolov bolo 12. Boh vie, prečo sa v reálnom živote presadil iba Judáš. Výdrž. Rusko vydrží všetko, okrem demokracie. Problém slušných. Kopnúť či nekopnúť do zadku toho, koho už dávno mali kopnúť do ryti? Ak je na tomto nestálom svete niečo stále, tak je to fakt, že autor týchto textov, on im zvykne hovoriť smutné anekdoty, už dlhé 10 ročia potichu, ale precízne pozoruje, ako sa správame vo svete. Vo svete, ktorý tu dočasne obývame, pristihuje naše malé i veľké zlyhávania príčine, fotografuje ich bleskom sarkastického literárneho paradoxu a občas o tom vydá svedectvo v útlej knižke tých najkratších literárnych žánrov, aforizmov a epigramov. Hlbinnou podstatou uvažovania v jeho textoch je morálka. Mohli by sme ich preto označiť za morality, čo znie síce odstrašujúce, no myslím si, že keď im predchádza bystrý postreh a sú spracované skvelým štýlom, čo viac si môžeme želať. V hĺbke svojej hriešnej duše všetci túžime, aby niekto za nás povedal, že svinia je svinia. Tým pádom po A nemusíme to robiť my, po B pri trochu duševnej námahy to vôbec nemusíme vzťahovať na seba. Pridám ešte jeden aforizmus muža, o ktorom hovorím. Aj budúcnosť má svoju minulosť. Napísal ho už veľmi dávno, pred viac ako 60 rokmi a nájdeme ho v jeho prvej knihe Epigramatika. Otvorím dnešné noviny, internet, sedí to ako riť na šerbel. Prirodzená múdrosť, gény, oboje. Nejde mi do hlavy, ako mohol byť taký predvídavý náš dnešný laureát Tomáš Janovic. Sláva Ukrajine, sláva hrdinom, sláva Tomášovi Janovicovi. Tomáš Janovic, laureát ocenenia, cenu prevezme jeho vnúčka Soňa Nováková. Dobrý večer. Ja zatiaľ teda pripomeniem, ale je to, myslím, že úplne jasné, táto cena je za mimoriadny prínos v oblasti literárnej, humoristickej, publicistickej a scenaristickej tvorby, ktorá odráža jeho jedinečný pohľad na svet a tiež vzťah k milovanej Bratislave. Soňa? Vážený pán primátor, vážené dámy, vážení páni, chcela by som vám zo srdca v mene môjho starého otca poďakovať za toto ocenenie. Mrzí ma, že tu dnes dedo nemôže byť s nami, no o to viac by som chcela poďakovať celému organizačnému tímu, že mu bolo umožnené byť s nami pripojený aspoň online. Čau, dedo. A ako mnohí viete, dedo má rád stručnosť, preto si dovolím ísť v jeho šlapajách aj ja a budem stručná. Dedo vás všetkých pozdravuje a praje vám veľmi pekný večer a príjemnú zábavu. Ďakujem. Ďakujeme pekne. Nie je to inak zlý nápad, takto a mne to tiež nedá, lebo vieme, že pán Janovic je pripojený, tak čo keby sme to ešte posunuli, ja poprosím áno rozsvietiť v sále, určite tu dokážeme pridať toho svetla, nech to vidí, že koľko nás tu je. Dámy a páni, pozerá sa pán Janovic, tak venujte mu teraz jeden veľký potlesk. To je pre vás. Pán Janovic, máme vás radi.